reláciou Vyblednuté časom sa dnes pozrieme po prvýkrát na Žarnovický festival dychových hudieb. Podujatie sa zrodilo v roku 1997 z iniciatívy bývalého organizačného vedúceho dychovej hudby Hodrušanka Jána Ivanoviča. Spočiatku sa konalo na ostrove v Rvišskom podzámčí, na mieste pre tento účel akoby stvorenom. Lenže staršia generácia, pre ktorú bolo hlavne určené, mala s jeho návštevou problémy. Nevyšli ani pokusy s mestským športovým areálom a s vtedajšou tržnicou. Prelomovým sa v tomto smere stal jubilejný 10. ročník 26. júna 2010 a z neho je aj dnešná naša reportáž. Tak jak teče do Dunaja Morava, jak sa zlatým slunkem hrozno nalévá, tak sa Slovák z Moravákem pobratí od Pálavských kopců až k nám podatí. Tak jak spája Slováku a Čechu reč, či je vinobraní a či seno zeč, tak sa jedná lota nese přes tú zem, keď už všetci nad svůj život miluje. Thank you.
sveta kraj. Desiatý ročník Žarnovického festivalu dychových hudieb v roku 2010 sa stal súčasťou Žarnovického jarmoku. Zúčastnené dychovky vystupovali v sobotu 26. júna popoludní a v parku na ulici Andreja Sládkoviča sa pri ich sledovaní vystriedal hojný počet divákov. Na pódiu sa predstavilo postupne 7 dychových hudieb z nášho, ale aj z iných regiónov Slovenska. Boli to domáca hodrušanka, oravanka z družobnej Trstenej, magoranka z Kanianky, minciar z Kremnice, močenská kapela, mostárenka z Brezna a žiaranka zo Žiaru nad Hronom. Každá z nich sa predviedla s pestrou paletou krásnych a známych ľudových piesní. Program moderovala Ivana Danihelová a účastníkov festivalu privítal aj primátor Kamil Danko. Podujatie spestrovali peknými vystúpeniami mažoretky z tanečného klubu Anna Dance pod vedením Anny Žarnovičanovej. Festival nebol súťažný. Zástupkyňa primátora, inžinierka Alena Kazimírová a vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu, inžinier Jozef Piecka, odovzdali zúčastneným dychovkám ďakovné listy a darčeky na pamiatku. Keď sa skončil plánovaný program, dychovky hrali na počúvanie a do tanca až do večerných hodín. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som vám poprial pekné sobotné popoludne. Thank you.